Dobre. Čaute, takto nejako to môže vyzerať na našom džembe workshope. Uskutoční sa 28. a 29. marca v komunitnom centre Zora. Je to sobota, nedeľa, každý deň sa bude bubnovať 4 hodiny a budem sa snažiť, aby sme zo seba vyťahli maximum, čiže africké bubnovanie. A ak chcete vedieť viac informácií alebo sa chcete prihlásiť, tak na maili yamadan.ba@gmail.com. Teším sa.